Zdravím. Prisadnite si. Dnešný príbeh bude o japonskom bohu Tsukuyomi. Jednom z troch vznešených detí. Ale keďže nie som Japonec, tak tá výslovnosť bude tak trochu po mojom. Poďme na to. V srdci japonskej mytológie leží príbeh Tsukuyomi no Mikota, boha mesiaca, ktorý je záhadnou a fascinujúcou postavou. Jeho príbeh nie je len o kráse a tajomstve nočnej oblohy, ale tiež o konflikte, čistote a moralite. Jeden z troch vznešených detí, ktoré sa narodili, keď sa Izanagi no Mikoto, boh, ktorý vytvoril prvú zem Onogoro, očistil od svojich hriechov po neúspešnej snahe navrátiť do sveta živých svoju ženu Izanami no Mikoto. Izanagi v moment potom, čo vstúpil zo záhrobného sveta, vykonal očistný rituál, z ktorého súčasť bola očista pravého oka, z ktorého bol stvorený Tsukuyomi. Z ľavého oka bohyňa Amaterasu a pri očiste nosa boh Susano. Tsukuyomi je tradične zobrazovaný ako mladý muž s ušľachtilými rysmi, často obklopený symbolmi mesiaca a nočnej oblohy. Jeho postava symbolizuje nielen tajomstvo noci, ale aj cyklickú povahu času a obnovy. Mesiac v japonskej kultúre často reprezentuje premedlivosť a krátkodobosť. V kapitole Jindai knihy Nihon Shoki sa tiež hovorí, že Tsukuyomi no Mikoto sa rodí s prostredníctvom bronzového zrkadla z Izanagiho ľavej ruky namiesto z jeho oka. Po stvorení mu bola udelená vláda nad záhrobným svetom a podľa knihy Kojiki Aman Yoshu, kde sa meno Tsukuyomi niekedy prekladá ako Tsukuyomi Otoko, človek čítajúci mesiac, alebo ako Tsukiyo, mesačná noc. Tsukuyomi sa tiež stal bohom mesiaca a po boku svojej ženy Amaterasu vládli nebesám, avšak jedna legenda rozpráva príbeh, ako tomu nebolo naveky. Jeho najvýznamnejším príbehom sa stal príbeh, ktorý započal tým, ako Amaterasu poslala Tsukuyomi, aby ju zastupoval na hostine, na ktorej sa predstavila bohyňa Ukemochi, bohyňa jedla. Keď Ukemochi pripravovala jedlo pre Tsukuyomiho, urobila tak zvláštnym a pre ňa šokujúcim spôsobom, že Tsukuyomi, pohoršený a rozhorčený tým spôsobom prípravy, bohyňu zabil. Amaterasu, pohoršená nad osudom Ukemochi a znechutená Tsukuyomiho krutosťou, sa rozhodlo, že už sa s ním nikdy nestretne. Toto rozhodnutie viedlo k trvalému rozdeleniu slnka a mesiaca na oblohe, symbolizujúceho oddelenie dňa a noci. A tak Tsukuyomi celú večnosť bude pokračovať v následovaní Amaterasu po nočnej oblohe, bez toho, aby sa niekedy stretli, pretože aj počas zatmenia slnka nebude nikdy súčasť mesiaca. Tento príbeh nie len o čistote a rituálnej očiste v šintoizme, čo mesiac vo svojich fázach symbolizuje, ale tiež o dôsledkoch násilných činov a narušenia rodinných väzieb. Tsukuyomiho príbeh hovorí o dôležitosti harmónie a rovnováhy, ako aj o nevyhnutných následkoch ich narušenia. Tsukuyomi no Mikoto ako dôležitá postava japonskej mytológie sa objavuje v rôznych aspektoch súčasnej populárnej kultúry. Jeho interpretácie často čerpajú z jeho pôvodného mytologického pozadia a prenášajú ho do nových kontextov. V oblasti anime a mangy je Tsukuyomi prítomný vo veľmi obľúbenej sérii Naruto, kde postava používa techniku nazvanú Tsukuyomi. Táto technika je silná ilúzia, ktorá umožňuje manipuláciu s vnímaním času u jej cieľa. Táto schopnosť odráža Tsukuyomiho spojenie s mesiacom a tajomnú povahu noci a snov. Táto schopnosť je zobrazená ako takmer neprekonateľná, čo symbolizuje moc a význam Tsukuyomiho v mytológii. V oblasti videohier, najmä v hernej sérii Persona, sa Tsukuyomi objavuje ako jeden z person, avatar, ktorého hráči môžu privolať. Jeho prezentácia v týchto hrách spája jeho mytologické atribúty ako spojenie s mesiacom a tajomstvom, s modernými konceptmi psychológie a vnútornej sily. V literatúre je Tsukuyomi prítomný v sérii Tsukuyomi Moonface. Hoci priamy vzťah medzi postavami v príbehu a mytologickým Tsukuyomi nie je jasne stanovený, použitie motívov mesiaca a noci sú jasné odkazy na jeho mytologické spojenia. Napokon, v súčasnom umení a popkultúre
sa Tsukiyomi objavuje v rôznych formách. Umelci čerpajú inšpiráciu zo symboliky a príbehov spojených s touto postavou. Napríklad výtvarné diela, kde zobrazujú mesiac a nočnú oblohu, alebo hudobné skladby evokujúce tajomstvo a čas, môžu byť inšpirované Tsukiyomiho charakterom a jeho mytologickými aspektami, ktoré ho opäť môžu priniesť medzi nás, čo odráža jeho pokračujúci vplyv a význam. Tsukiyomi no Mikoto je teda oveľa viac než len boh mesiaca. Je symbolom hlbokých pravidiel o existencii, konflikte a morálke, ktoré rezonujú v srdci japonskej kultúry. Jeho príbeh, plný krásy, tragédie a hĺbky, nám poskytuje unikátny vhľad do starovekej japonskej mytológie a jej vplyvu na modernú kultúru. Tak, ako nám príbeh o bohu Susanoo ukazuje rozpory, ľútosť, ale aj zmenu. Ale to je zas príbeh, na ktorého si čas našiel iné miesto.